dovolte zaželať vám tento upršaný sobotný podvečer alebo popoludne príjemnú zábavu, príjemnú náladu. Dnes sa vám predstaví naša ľudová hudba Lipka. Mnohí z vás nás už poznáte, pretože sme častokrát už tu dovolenie vystupovali. My dnes zastupujeme obec Dubová, ale ja to všade hovorím, pretože my sme z celého regiónu v Modri, takže my vlastne, kde účinkujeme, tak hovoríme, že účinkujeme za región Modra. Takže za celý tento región, pretože mnohí naši členovia sú práve odtiaľto, teda dvaja. No, našim prihlášom je, momentálne pri mne stojí pán inžinier Jozef Pamietický, a druhým našim prihlášom je pán inžinier Rudko Zajíček, ktorého určite všetci poznáte. Na dnes sme si pripravili taký maličký prierez celého nášho Slovenska, pretože väčšinou dýchovky hrajú valčíky a polky, my ich tiež máme v repertoári, ale my sme si pripravili trošku iný žáner, skutočne iba ten ľudový a folklórny, a pripravili sme si niečo z stredného Slovenska, západného Slovenska a potom na záver východné Slovensko. Tak ak sa vám bude páčiť, takže si s nami zaspievajte a príjemnú zábavu. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Chegou.